Degustačnú súťaž Slovenská pivná korunka už naše združenie organizuje a vyhlasuje 9. rok. Tento rok máme rekordný počet, okrem prihlásených pivovarov a vzoriek, máme aj rekordný počet kategórií, v ktorých sa súťaží. Je ich 11 súťažných a 2 nesúťažné. V Slovensku máme v súčasnej dobe 44 pivovarov. Do tohto ročníka sa nám prihlásilo rekordných 25 pivovarov so 130 vzorkami pív. 9. ročník Slovenskej pivnej korunky má degustátorov, ktorí sú z radou pivovarov, veľkých, malých reštauračných pivovarov, ale aj nezávislých hodnotiteľov. Hodnotí sa najmä vôňa a chuť piva. Podmienky sú rovnaké ako sú v izonorme, čiže vychladená miestnosť na 20 stupňov Celzia, pivo je od 8 do 11 stupňov Celzia, poháre sú tiež štandardné, predpísané, hrúbka skla, výška, aby boli podmienky hodnotenia medzinárodnej normy zabezpečené. A keby som mala zhodnotiť kvalitu pív, tak môžem skonštatovať, že každý rok je to vlastne lepšie. Keď sme degustovali piva väčších pivovarov, tak tie piva boli viac vyrovnané, viac splňali kategóriu spodne kvasených pív napríklad a pív plzeňského typu. Veľmi malý rozdiel bol medzi špeciálmi a spodne kvasenými pivami, pretože v tej kategórii boli piva rôznej farby, rôznej vône. Každý pivovar má nejak pivo svojho štýlu, čiže tí fajnšmekery, pivári si to môžu vychutnať a každý si tam nájde svoje pivo, ktoré mu najviac chutí, ktoré mu najviac vyhovuje. Slovenské pivá sú veľmi dobré a u spotrebiteľov stúpa obľúbenosť pív, aj slovenských pív. Kvalita je na vysokej úrovni a sme nezaznamenali žiadne sťažnosti podania spotrebiteľov na kvalitu slovenského piva. Vždy zdôrazňujem, že pivo je umenie. Slovensko sa môže chváliť rozmanitosťou a vysokou kvalitou svojich pív a takisto aj remeselnou zručnosťou. Až viac ako 80% surovín, ktoré sa používajú pri výrobe piva, pochádza od slovenských dodávateľov. Takisto pri výrobe piva by sme nemali zabúdať na ľudí, ktorí sa o to pivo starajú, ktorí to pivo varia, pripravujú a ktorí sú na stavovské remeslo, na to umenie patrične hrdí a dávajú do toho nie len to technické majstrovstvo, ale kúsok svojho srdca.